Ahojte všetci, vítam vás pri tarotovom čítaní z Tinkerbell. Dnešné čítanie je pre znamenie Vodnár pre spon mesiaca maj 2024. Tieto čítania sú všeobecné, kolektívne, takže si zoberte iba to, čo rezonuje. To, čo nerezonuje, nechajte pre ostatných. Takže poprosme anieliky, predkov, spirituálnych sprievodcov, nech sa spoja s vyššou mocou, s Bohom, a nech nám pošlú správy, čo potrebujeme vedieť pre znamenie Vodnár, spon mesiaca maj 2024. Takže anieliky, prosíme o rady a správy. Vodnár, maj 2024, spon mesiaca. Vidím tu nejaké nedorozumenia, hádky, takisto ilúzie, takže dávajte si na toto pozor. Keď si niečo len myslíte, tak to nemusí byť stále pravda, áno. Vidím tam nejaké to tajomstvo, počúvajte intuíciu. Majte nádej, ale naozaj vyhýbajte sa tým hádkam. Počúvajte názory druhých. Nenechajte sa vtiahnuť do drám. Stojte si za svojím názorom, áno. Meditácie, žitie tu a teraz, uzdravovanie vnútorného dieťaťa, traumy, áno. Na to sa sústredte, vodnári. Teraz na spon mesiaca. Vy ste mák, vy ste stvoriteľ svojho šťastia, áno, svojho života, vy ho tvoríte. Už ste toho urobili veľmi veľa. Za chvíľku budete vo svojom cieli, áno. Nikdy sa nevzdávajte. Keď tak presmerujte sa. Áno, keď niečo nejde, tak sa presmerujte. Ale nikdy sa nevzdávajte, áno. Chyby nie sú chyby, ale lekcie. Zase vyšla ten mesiac. Počúvajte vaše emócie a tie vás privedú na tú správnu cestu. Áno? Je to znamenie rák, mesiac, tak možno, že s nejakým rakom, alebo pozrite si aj čítanie ráka, možno aj tam niečo s vami bude rezonovať. Zase naozaj meditujte, snažte sa žiť v prítomnosti. Áno, vy ste múdri, logickí. Vidím tu, že si transformujete vaše zmýšľanie, áno. Vaši sprievodcovia, anieliky sú stále pri vás, áno. Snažte sa komunikovať otvorene, ale nerobte všetko iba s logikou, ale počúvajte aj vaše srdce, áno. Nehádajte sa, ako som povedala, nechoďte na ľudí z hurta, áno. Takisto z hurta, z rýchla, áno, nevyplášte ich. Nechoďte proti vetru. Zase uzdravenie tej mysle. Takisto používajte pozitívne afirmácie, áno. Afirmácia, že budete na seba rozprávať, že napríklad každé ráno si poviete v zrkadle
som múdra, som bohatá, neviem, po čom tužíte, áno? Som starostlivá, som tá, ktorú sa dá milovať, áno? Som milovaná, alebo milovaný. To, čo vám pasuje. Priťahujem peniažky, áno? Som šťastná, som veselá, som veselý. A stále povedzte ja som a v prítomnom čase. Áno, a potom, to sú vlastne ako zaklinadla. Naše slova sú ako zaklinadla. Vy poviete tie slova do vesmíru a vesmír vám to privedie. Áno, lebo vy si to hovoríte do zrkadla, tak to predsa musí byť pravda, nie? Takisto vidím, že ste smutní z niečoho. Ale vodnári, ešte stále nie sú všetky mosty spálené, ja to stále musím povedať. A taktiež je ešte veľa vecí, za ktoré môžete byť vďační a na ktoré sa môžete sústrediť, áno. A takisto, keď ste stratili nejakú osobu, tak stále sú ešte ľudia v živote, ktorí potrebujú vašu lásku, áno. Vašu starostlivosť, vy im chýbate, áno. Nebuďte v ústraní. Keď sa rozhodujete, že či máte vykročiť vpred, áno, na ďalšiu cestu, len nie ste si istí, tak choďte si za vašim šťastím, áno. Áno, choďte si za vašim šťastím. Ono vás čaká, vy si to zaslúžite. Ja tam vidím úplne šťastnú rodinu, pokojný domov, oslavu. Áno, všetky naplnenia, všetky emocionálne naplnenia. Vy sa len musíte rozhodnúť. Áno, vy sa rozhodujete, ako to dokázať. Áno, čo ešte treba napraviť, áno, v našich vzťahoch, v rodine, aby sme toto mohli dosiahnuť. Vy túžite po víťazstve a aj vidím, že už ste toho veľmi veľa dokázali. Ostatní ľudia to takisto vidia. Možno vám to nie stále povedia, ale možno vám to ukazujú, lebo nie každý vie povedať, ústne, áno, že je vďačný, že vás ľúbi, ale vám to ukazuje svojimi akciami. A niekedy je to viacej ako prázdne slova. Áno, vodné, to si zapamätajte. Keď niekto pre vás niečo robí, to je viacej ako keď vám povie ľubostnú báseň a ja neviem čo. Keď pre vás robí veci, ktoré vám uľahčujú život, pomáhajú, áno, tak to je láska. Áno, aj tak sa dá láska vyznať. Tu vidím taktiež, že niekto váha prijať ľubostnú ponuku, alebo si myslí, že si ju nezaslúži. Áno, alebo si myslí, že na druhej strane je tráva zelenčia. Ale ja vám tak poviem, ľudia. My sme niekedy vo vzťahu a si myslíme, že s tým človekom by nám bolo lepšie. Hej? A to sa povie, že možno, že je tráva zelenčia, lepšia tráva na druhej strane. Ale ja vám niekedy poviem, že, že dávajte si pozor, lebo na druhej strane ani žiadna tráva nemusí byť. Nie je to ešte zelenšia, áno? Takže nájsť človeka, ktorý vás má rád, je veľmi ťažké, áno? Tak keď ste vo vzťahu, tak sa stále snažte ten vzťah udržať. Áno, keď to nejde, určite nezostávajte v toxických vzťahoch. Ale musím končiť, vodnári. To bolo zatiaľ všetko. Tešilo ma. Pá!